milá škola, prajem ti všetko najlepšie. Ku tvojmu 45. výročiu ti želáme veľa trpezlivosti s upratovaním našich šatní a tried. Veľa šťastia a aby sa jej darilo. Aby sa jej darilo, aby mala veľa detí, veľa dobrých žiakov. A aby mali viac a viac detí a aby bol najlepší z najlepších. A aby nebola už len najlepšia na slovo. Na múdrych a šikovných žiakov, ktorí budú môcť byť na teba hrdí. Nech sa dobre všetci žiaci učia a veľa dobrých pánov riaditeľov. Dúfam, že budem mať možnosť zabezpečiť vzdelanie ešte veľa žiakom a bude fungovať ešte veľmi dlho. Našej škole želám veľa Ďakujem ešte svojej škole za to, čo ma naučila a dúfam, že ma ešte naučí. Veľa trpezlivých učiteľov, ktorí si budú môcť za každým povedať, že to najlepšia škola, na ktorej mohli učiť. Prajeme našej škole, aby bola stále pekná a aby bola plná veselosti. A dúfame, že aj naďalej budeš ozdobou Ružinova. Želáme aj žiakom, aby sa dobre učili a dostávali dobré známky. Aby sa tu deti naučili všetko, čo potrebujú. Aby sa z teba ozývalo na šťastie a radosť. Aby mala veľa dobrých a spokojných žiakov. Aby sa prváci cítili ako doma. A dúfam, že nasledujúci žiaci a ešte títo žiaci sa budú dobre učiť. Veselí upratovačky milého pána učiteľa, pány učiteľky, aby žiaci odtiaľto vychádzali naučení a aby im bolo dobre v tejto škole. Aby sa dožila ešte ďalší, aspoň 45 úspešných rokov. Dúfam, že tu budeš mať čo najviacej kníh a pre žiakov, aby si tu vedeli to užiť. Aby bola zdravá. Aby si dlho vydržala. Milého uja školníka a všetko dobré. A aby žiaci, ktorí sem chodili, boli hrdí na to, že mohli navštevovať túto školu. Aby z nej vychádzali osobnosti ako doteraz. Prajem jej, aby sa stále viac a viac vyvíjala a dokonalovala a myslím, že teraz hovorím za všetkých žiakov, môžeme byť na ňu hrdí. Aby si tu našli veľa priateľov, aké budú dospelí, aby na túto školu v dobrom spomínali. Aby sa na tejto škole vystriedalo veľa úspešných žiakov, aby dospelosti spomínali na túto školu v dobrom. Aby si bola šťastná a veselá. A aby som chodila čím ďalej, tým viac deti, aby boli dospelosti hrdé na to, že som chodili, ale v dobrom na to spomínali. Učiteľov, prísnych aj milých, aby vedeli všetko dobre naučiť a aby sa... Aby ti náhodou deti nepovedali, že sa cítili nepríjemne. Že aby sem chodili aj ich vnúkovia a vnúčky. Aby ti nerozbili okna a nech ti nepovedia, že sa tu necítia dobre. A aby ťa nezbúral nejaký človek. Aby nebola už len najlepšia v Ružinove, ale aj na celom Slovensku. Aby sem chodili aj pravnúčata, aj prapra. A nech si šťastná a veselá.